Tak ja som Tomáš Klepoch, som pedagóg, výtvarník, bývalý, ja, skončil som design, graficky u Palachomu, ale venujem sa voľnej tvorbe a ilustrácie. Počul som, že tento rok sa môžu prihlásiť aj ilustrácie na národnú cenu na design, za design Slovensku, tak poprosím, alebo teda vyzývam všetkých, aby sa prihlásili.